Milí diváci, vítam vás späť na mojom YouTube kanáli. Dneska som si pre vás pripravil veľmi exkluzívnu ponuku. Jedná sa o dvojizbový byt na prenájom v srdci Petržalky na Panonskej ceste. Tak poďme sa hneď na tento krásny bytik pozrieť. Poďme na to. Spálňa má rozlohu 12,20 m², nachádza sa v nej veľká manželská posteľ, dva nočné stoliky s nočnými lampami a veľký ródor aj pre náročného klienta. Kuchyňa je moderne vybavená od umývačky riadu až po šporák a chladničku. V dispozícii máte aj kávovar pre naštartovanie vášho dňa. Obývačka je spojená s kuchyňou, je tiež nadštandardne vybavená od rozťahovacieho gauča, obývacej steny, TV a internetu. Byt je celkovo moderne a nadštandardne vybavený, má parkovacie miesto aj vhodný pre náročnejšieho klienta. Lokalita Panonská cesta v rámci Petržalky je výborná. Vzdialenosť od historického centra Bratislavy je iba 5 minút MHD a autom. V rámci prenajmu budete mať v dispozícii aj spoločné oddychové priestory, ktoré sa nachádzajú na terase bytového domu s krásnym výhľadom. Dostali sme sa na koniec tejto videoprezentácie. Dúfam, že vás byt zaujal. A samozrejme, ak budete mať záujem o obliadku, neváhajte ma kontaktovať na uvedenom kontakte, ktorý tu prezentujem v rámci tohto videa a teším sa na vás na obliadkách. Ahojte!